A vlastne už dlhodobo značné ekonomické problémy, z ktorých len niektoré sú na verejnosti diskutované. V prvom rade z týchto problémov je asi najviac známe, že rast slovenskej ekonomiky je nízky a konvergencia, čiže dobiehanie Slovenska k vyspelým európskym ekonomikám sa dramaticky spomalila. Dôvodom pre toto zaostávanie je predovšetkým nízky rast produktivity práce a nízke investície. Minulý rok dosiahla výkonnosť slovenskej ekonomiky podľa Eurostatu len 73% priemeru Európskej únie, čím sme sa prepadli za všetkých našich susedov vo Vyšehradskej štvorke. Kým kedysi sme mohli ešte dúfať, že jedného dňa dobehneme v životnej úrovni Česko, tak dnes už jednoznačne hráme v jednej lige s Polskom a Maďarskom a ešte aj ten zápas prehrávame. Dámy a páni, na tomto grafe sú vyobrazené prognózy Európskej komisie na tento a budúci rok a ako vidíme aj v najbližších 2 rokoch, má byť ekonomický rast na Slovensku nižší než v Polsku a Maďarsku. Čo znamená, že Slovensko sa bude v ligovom rebríčku naďalej prepadávať. Zároveň zásadným problémom je, že aj ten nízky ekonomický rast, ktorý na Slovensku máme, nie je ťahaný investíciami a exportom, ale predovšetkým domácou spotrebou, čo znamená, že tento rast nie je dlhodobo udržateľný. Ako vidíte na grafe, podiel domácej spotreby na HDP na Slovensku v minulých rokoch neúmerne rástol a už dosiahol najvyššiu úroveň zo všetkých sledovaných krajín, čo naznačuje podľa nášho názoru, že ten vývoj nie je zdravý a že takýto ekonomický rast nebude pokračovať. Zároveň, v dôsledku toho, Slovensko napriek vnímanej povesti proexportne zameranej ekonomiky za posledných 10 rokov hospodárilo takmer každý rok s deficitom bežného účtu platobnej bilancie. Dôvodom je, že importy Slovenska dlhodobo rastú rýchlejšie než exporty. Takže môžeme hovoriť o dvojitom deficite. Deficit verejných financií je spojený s deficitnou bilanciou peňažnej výmeny so zahraničím. Problém dvojitého deficitu malo napríklad Grécko pred vypuknutím finančnej a dlhovej krízy v roku 2008. Čo to znamená? Znamená to, že krajina vyváža viac peňazí do zahraničia, než ako zarobí, a teda rastie jej zadlženosť voči zahraničiu. Niekedy v živote je potrebné si požičať, najmä ak potrebujeme financovať nejaké väčšie investície, lenže Slovensko si požičiava nie na investície, ale na bežnú spotrebu. Slovensko sa totiž aj v investíciách prepadlo na samotné dno. Investície súkromných podnikov, ktoré tvoria spravidla až 2/3 celkových investícií v ekonomike, sa na Slovensku za posledné 2 desaťročia prepadli z 20% HDP na 11% HDP a na teda predposledné miesto v rámci sledovanej skupiny krajín V4 plus Rakúsko. A zároveň aj verejné investície sú na Slovensku v porovnaní s okolitými štátmi nízke a v posledných rokoch najnižšie. Na Slovensku sa dlhodobo pohybujú len okolo 3% HDP, kým napríklad v Česku je to okolo 5% HDP. Bez investícií nie je skutočného ekonomického rastu a bez ekonomického rastu nebude rásť životná úroveň a nebudú rásť platy. Ako s tým súvisí daňový systém? Napríklad tak, že vysoké sadzby dane z príjmu neprospievajú atraktivite Slovenska, nielen čo sa týka investícií, ale napríklad aj čo sa týka získavania a udržiavania talentovaných, vzdelaných a vysoko kvalifikovaných pracovníkov. Dovolte mi teda prejsť na samotné jadro našej prezentácie, to je komparatívnu analýzu daňových systémov Slovenska a okolitých štátov. Žiaľ, daňový systém je dnes slovenskými politikmi prevažne vnímaný už len ako nástroj na naplňanie štátnej kasy a financovanie výdavkových programov a nie ako nástroj na podporu a rozvoj ekonomiky. Výsledkom je daňový systém, ktorý je poprvé neatraktívny, ale zároveň aj čoraz viac zdeformovaný, neštandardný, nekoncepčný, nestabilný a málo predvídateľný. Začneme preto rovno najaktuálnejšou témou. Vládou navrhované zvýšenie základnej sadzby DPH, ktorou chce vláda získať 1 miliardu eur v rámci konsolidačného balíčka,
posúva Slovensko na samotnú špičku Európskej únie. Ale iba v sadzbách DPH. Posúvame sa z 9. miesta od konca na 7. najvyššie miesto. Vyššiu sadzbu DPH má už iba 6 štátov EÚ, konkrétne Grécko, Chorvátsko, škandinávske krajiny, teda Dánsko, Švédsko a Fínsko a Maďarsko. Dámy a páni, na Slovensku drvivá väčšina tovarov a služieb spadá do základnej sadzby DPH. Očakávame, že v dôsledku zvýšenia DPH inflácia na Slovensku budúci rok prekoná 5%, čo by v takom prípade bola podľa súčasných prognóz najvyššia miera inflácie nielen v eurozóne, ale aj v celej európskej 27-čke. Ďalej, pokiaľ ide o zdanenie podnikov cez daň z príjmov právnických osôb, tak v tejto oblasti takisto nie sme konkurencieschopní. Na tomto grafe vidíte porovnanie efektívnej daňovej sadzby, to jest koľko zo zisku firmy reálne zaplatili po uplatnení pripočítateľných a odpočítateľných položiek. Tieto dáta sú z roku 2021 a ako vidíme, Slovensko už tu malo najvyššiu efektívnu sadzbu v skupine V4 a len v Rakúsku platili firmy reálne viac. Keď sa však pozrieme na porovnanie štatutórnych sadzieb, to jest tých, ktoré sú uvedené v legislatíve, na rok 2024, pričom v zátvorke pri Slovensku je uvedené zvýšenie na 22% od budúceho roka, tak vlastne vidíme, že sa pozícia Slovenska ešte viac zhorší. Daň z príjmov právnických osôb je dôležitá z hľadiska investícií a keď si vezmeme, že budeme už len 1 percentuálny bod za Rakúskom, ktoré za tieto peniaze ponúka napríklad zásadne kvalitnejšiu dopravnú infraštruktúru a zároveň sme na tom horšie ako všetci naši susedia vo V4, tak je podľa nášho názoru otázne, že čím chce Slovensko týmto krajinám ekonomicky konkurovať? Lacnou pracovnou silou? Ďalšia vec, na ktorú sme sa v rámci našej analýzy pozreli, sú paušálne výdavky živnostníkov. Na Slovensku existovala, respektíve stále existuje, istá diskusia o ich úplnom zrušení. Lenže keď sa pozrieme do okolitých štátov, tak vlastne zistíme, že tento inštitút existuje aj tam a v istých prípadoch vie byť dokonca aj štedrejší. To znamená, že politici by nemali robiť zásadné opatrenia typu zrušenie paušálnych výdavkov pre SZČO bez ohľadu na situáciu v okolitých štátoch, pretože Slovensko neexistuje vo vzduchoprázdne, ale naopak pohybujeme sa v konkurenčnom prostredí a firmy, ako aj ľudia, vedia aj odísť. Slovensko je ďalej v rámci Európy výnimočné aj mimoriadne vysokým počtom daní, ktoré sú neštandardné a selektívne, to jest zasahujú len nejaký vybraný sektor ekonomiky a to nadmerným spôsobom. V tejto oblasti už predbiehame dokonca aj Maďarsko. Nielen čo sa týka extrémne vysokého odvodu bank, ale aj tzv. Regulovaného odvodu. A napokon aj navrhovanú daň z finančných transakcií, ktorá nemá absolútne nejakú ekonomickú logiku, môžeme zaradiť do tejto skupiny. Každá daň, ktorá je vysoko neštandardná a selektívna, v konečnom dôsledku poškodzuje podnikateľské prostredie, robí ho menej atraktívnym, menej spravodlivým a menej predvídateľným pre podnikateľské skupiny. Keď vláda prišla s touto daňou, bola vôbec urobená nejaká analýza, ktorých firiem, koľkých firiem a akým spôsobom sa to dotkne? Dámy a páni, a teraz by sme sa chceli už venovať exkluzívne zdaňovaniu práce. Ako vidíme na tomto grafe, zdanenie práce je na Slovensku v rámci OECD nadpriemerne vysoké a jeho tendencia je dlhodobo rastúca. V roku 2023 dosiahla priemerná výška zdanenia ceny práce, teda dane a odvody z celkovej ceny práce zamestnanca, 41,6%, kým v OECD to bolo v priemere 34,8%. Zároveň, jedno možno prekvapujúce zistenie, Slovensko má po nedávnych legislatívnych úpravách momentálne, teda najmä teda po zvýšení v roku 2023, najštedrejšie nastavenú daňovú podporu rodín s deťmi v celej OECD. Zjednodušene povedané, najvyšší daňový bonus. Samozrejme, do toho hrá napríklad aj nezdaniteľná časť na manželku, ale naozaj máme
podľa všetkého naozaj najvyšší daňový bonus v celej OECD. Samozrejme nie v absolútnej hodnote, ale relatívne k výške daňového zaťaženia. Na tomto grafe je vlastne Slovensko vyznačené tou červenou bodkou.